Život z hora versus život z dola. Možno každý predpísaný má svoje deň, A možno máš byť taký a ty taký, ale život svoj ty zmeniť môžeš to hej. môžeš. Možno každý predpísaný má svoje deň, A možno máš byť taký a ty taký, ale život svoj ty zmeniť môžeš to hej. keď pozriem hore sa na ľudí, ktorí klamstvom dostali to svoje a teraz sú hore, čo je, aké to je. Súboj citov s realitou v tebe, večer láhneš do postele mekej ako vtáčie perie, ale hlava tebe dáva von obrazy živo prinesené snom. Čo ty spôsobuješ bolesť, dávaš ľudí dole, čo je, na čo to je, aké to je. Mama doma kúka, jak vyzerá otcová už ruka. Zavre dvere na izbe a ja viem, že v mukách nevždy v správnych dňoch dokáže sa doma žiť čo Boh. Nové nadeli nám keď už vieme, že štát nás núti. Krúti sa ti hlava niekedy, čo treba, všetko ti to múti. Zrak ti veru, tak ti toto treba ti dať, čo ti. A sa pozrie ešte ľudia nižšie žijúci. Toto čo Samberg v rukách stále nosí v parku sediaci a pijúci jak bučo. Porozpráva s holubmi a tu čo. Zatiaľ vonku vedľa na terase horúca je káva. A tam sedí človek, ten čo večer doma spáva do postele mekej ako vtáčie pere ľaha, ale hlava dáva von obrazy v noci prinesené snom. Bo dáva ľudí dole, čo je? Život z hora versus život z dola. Ja a Duhan, tak to bolo, no teraz tak to je. Tak to je, tak to je. Čo je? Život z hora versus život z dola. Tak to je. Možno každý predpísaný má svoje deň, A možno máš byť taký a ty taký, ale život svoj ty zmeniť môžeš to hej. môžeš. Možno každý predpísaný má svoje deň, A možno máš byť taký a ty taký, ale život svoj ty zmeniť môžeš to hej. čo vám poviem? Skade som už viete, kade chodím, kde hram, či s kým chodím, tiež už viete. Cestujete dopravou zo západu na východ, do obedu po laviciach čarveš, či sa po hlave len škrabeš, že je mi to jedno. Ale bež, hľadať novú robotu, však ty vieš, že to tu starú dostal nový po rodine, rodinkárstvo cez rodinu vybavený táty, tu veľa zdaru pri hľadaní pečiatok na úrad, kde je veľmi dlhý rad a nervózne asistentky, to ti vravím brat. Ako je možné, že niekto má nič a niekto za obrovský barák kamarát, niekto tlačí vozík s granulami na družstve a niekto si žije v kráľovstve. Ľudia posadaní von na terasách pod slnkom, obsluha ulietaná okolo so širokým úsmevom, obsluhuje často hostí, ktorí prišli k miliónom. Viete ako? Podvodom, lebo rozdiely medzi ľuďmi udávame my, či osudno, tak sám posúď. Keď krúti sa ti hlava, tak kedy ani káva nepomôže. No žiaľ Bohu, stávajú sa veci ťažké, ťažko odhadnúť dneska, s kým rozprávať sa môžeš.